Ahojte ľudia, fanúšikovia. Zase sa stretávame na živom vysielaní. Čo je nové, tak vám poviem. Pracujem na nové pesničky a na choreografie na tanec. Tak by som povedal, že keď pozeráme, my sme pozerali niektorých tancov, tí americkí, ktorí spievajú gospel, tak veľmi sú ťažké a veľmi dynamické, oni tancujú, tak by som povedal, že oni sú perfektné tanečníci a prežívajú to, čo tancujú, aj piesne. Teraz budem spievať maďarskú pieseň od Cserháti Zsuzsa Kicsi gyere velem. Potom vlastnú tvorbu gospelovú po maďarsky. A potom najnovšiu vlastnú tvorbu gospelovú bude. Všetky pesničky gospelové sú vlastné, aj hudbu sám zložil, aj text my sme urobili dvaja do dcerou. Môžeš začať. V Maďarsku zaspieval. Ospravedlňujem technické veci. Aranka, ďa. Poďme. Ide. Není, už aký tam ďakujem. Ma éru dávajú. Počkajte. Čekajte jedna. Gypsy karaoke. Kicsi, gyere velem rózsát szedni, amíg elemegy jár. Adni kell az ilyet elvégezni, míg virul a határ. Kicsi, gyere velem hegy csúcsára, arra repül a madár. Addig szeretnék a csúcsig jutni, míg van napsugár. Távolban jön a felhő, meglátod fehérre festi az ölmezőn, halvál a téli szín. Ez a világ során nincs mit tenni, elfordítom a fejem. Kicsi, gyere velem csókot csenni, míg van szerelem. Megy az idő, ugye nincs mit tenni, elfordítom a fejem. Kicsi, gyere velem csókot csenni, most kell szerelem. Kicsi, gyere velem csókot csenni, kicsi, gyere velem csókot csenni, most kell szerelem.
Csinál már észrevenni. Mert a kimenetem szólni. Akkor most magamnál. Most énekelj. Most énekelj azután. Mi beszél? Amit leírt. A ešte na tom, aby som najskôršie zamestnávala. Pracujem. Tomu by som povedal, že to je vážna vec a on chce zamestnávať v takom veci, čo sa učil, tak nepoviem konkrétne, zatiaľ na tom pracuje, aby sa zamestnával. To v dneskajšej dobe je veľmi ťažké zamestnávať, čo má, tak moja dcera študovala operný spev, tak to je ťažké, aby sa zamestnával. A to musí 5-krát, 4-krát požiadať, aby toto prijali, tak uvidí sa. Združiem palce, aby to vyšlo. Ku tomu ešte je potrebné, aby si aj finančne podporovali, lebo napríklad koncert, čo by chcel vlastný koncert urobiť, potrebuje na to financie, ako spomenuli sme aj na štúdio, tak napríklad spolupracujem jednou gitaristou. Rysujem, že vlastný koncert robím so spoluprácou. Dobre by bolo, aby ste lajkovali aj komentovali moje videá, aj finančne podporovali ma. napríklad teraz počúvate vlastnú skladbu, diskotéku, čo aj spieva na tom, aj tancuje, tak to veľmi ťažké toto, tak makať na toto na tanec, môže povedať aj vlastná dcera. Áno, to je veľmi ťažké. A veľa skúšania ide. Kto kritizuje a ohovára, tak neskúsi a nech ukáže. My prijímame toto aj videá, tak prečo nie? Tak nech ukáže, že ako na to treba ísť.
No, teraz by sme toto jednu gospelovú pesničku zaspievali, tak dobré počúvanie a dobrú zábavu, lebo aj tanecia, ťažké tanecie tam, Áno. čo sme urobili vo kostole, reformovanom kostole. Ospravedlňujem technické veci. Počkajte. Gypsy karaoke.
našim cieľom je, aby nás čo najviac poslúchali, aby sme urobili radosť ľuďom, ktorí majú záujem o naše hudby. My chceme originálne veci robiť, napríklad tie hudby, ktoré sú vlastné a veľmi málo také, ktoré sú už staré. Považujem za to, za kopírovanie, takisto dcera považuje nie, Áno. za kopírovanie. Nech ukážu tí umelci a speváci, že sami vedia tvoriť a urobiť tvorbu. Tak našim názorom je, že také pesničky treba robiť, čo pasujú. Lebo napríklad v tomto období tak vidíme, že každý Rom napodobne druhých a to isté spieva, ale to už nikdy nebude originálne zmysel. Ako by som povedal, že my sme pozerali aj tí kostelové pesničky a tí černoši v Amerike, tak oni veľmi dobre spievajú a tancujú a taký živé vystúpenie majú, že ako by som duša by tam bola. Tak myslíme Romovia, že my sme taneční speváci, oni sú ešte lepšie taneční a speváci. Neviem, dcera mi povie ku tomu niečo. Áno, aj ja tak myslím. To je dôležité, aby my sme, ako by som povedal, ten štýl našli, neviem, dcera, ale myslím, že toto dvaja dokážeme také toto štýl, ktorý si páči. Napríklad, neviem, dcera vie, aký spieva Mariah Carey, aký spieva gospel a aký ešte spieva. Disko a také moderné spieva. A Hip-hop. pracuje Hip-hop. aj hip-hop. Ak to chce nás podporiť, tak keď ide ten koncert, tak môže aj prísť tam počúvať Áno. a povedať. A teraz komentár, ako sme povedali, že môže povedať svoj názor, povedať. Ale to živé vysielanie, napríklad my máme taký problém, že nemáme mikrofón, ale máme nejakú bednu, tak vidíte, že živo spievame. Nič také, že to napodobnenie a také ostatní ľudia, ale my snažíme sa živo spievať, účinkovať. Ešte jeden by som spomenul, aký mal vystúpenie Cynthia predtým. Mala som vystúpenie na Veľký Vr, Plešivci. Ktorý jeden združenie organizoval. Popátri, no. A aké pesničky tam spieval si? Spievala som 2 ľudové a 1 rómsku. Tá rómska, ako sa volala? Pašo Paňori. A tie pesničky, ostatné ľudové? Povedz, že mi povedz a Maďarské, nie? áno. O prírode. Bez chyby nič není, tak by som mu povedal, lebo každý má nejaký chyb, ale to dokáže bez tohto mikrofónu, lebo tam
len bedňa bola a mikrofón a tak spieval. A nikto nepovedal, že falošne a nič. Pekne spieval toľko. A chceli by sme končiť jednou pesničkou vlastnou. Po anglicky spievam gospelovú pieseň. Aký názov je to? I praise you. Chválme Boha, no. Áno. Chválme Boha. Tak by sme mali chváliť Boha, tak ja som za to, A ja, aby nám pomohol veľa vecí, lebo bez Boha. Dneska ešte ľudia žijú bez Boha, bez toho, že aby milovali ľudí a seba druhých, tak potrebná bola veľká láska každému. Lebo len láska môže vyťažiť, pomôcť ľuďom. A ty aký máš názor? a ja taký. A aký cieľ máš v tomto roku? Aby som dostala, lebo budem ísť na prihlášku do divadla, zamestnávať a ešte Čo chceš ešte dosiahnuť? aby som mal dobrý život a všetko mal. Čo je potrebné v živote, To chceš dosiahnuť, či ne? aj aby som ďalej rozvíjal speve Dobre, ideme zaspievať. a ospravedlňujem zase technické veci. Anka. Kúsok zaspievame toho, čo sme začali, lebo to je veľmi ťažké toto pesnička. Gypsy. Shining bright,
You are you. I trust you. You are me. You are Tak tento chcela by som skončiť. Tak majte sa a ďakujem, že ste pozerali A ja a prajem vám dobré počúvanie. Ahojte. ahojte. Dobrú noc.